to sa nepodarí zohnať si každý deň takéhoto človeka. Jedným z takých je najslávnejšia a najúspešnejšia slovenská tenistka, teraz už extenistka, je to Dominika Civuková. Ahoj, čau. Ahoj, čau. Ahoj. malá Dominika, 6-ročná, 7-ročná. Aká bola? Ja si proste pamätám a to nikdy nezabudnem, že vždycky z každej dovolenky som si musela doniesť nejaký, nejaký fashion kúsok, proste som si doniesla taký modrý, crop-topový, zvonový uh, komplet tak to bol pre mňa highlight toho wow. leta. Tatino som moc cestoval, keď sme cest už dochádzali z Bratislavy, spíš do Bratislavy každý deň, tak um, bol na každom jednom tréningu a on bol vždycky taký, vždycky tam bol a sledoval ma a pozeral a aj keď napríklad uh, na trénerov dával pozor, takže bolo to vždycky všetko v jeho re režii. Mm -hmm. Čiže tvoj tátko vlastne, on asi s tebou zažíval možno aj také tie tvoje pubertálne časy, nemožno, mm -hmm. ale určite. To nikdy nebolo. To ja som sa ešte v 17 rokoch bal opýtať či môžem ísť do 10. von. A vlastne naražal som na to, teda, že si v takom veku a teraz tenis ano. a chodíš po svete a chlapci a takéto vieš. A že teraz ten tatko, že Bražku, oni sa o ňu neobtrí. No to lebo... sa stalo, samozrejme. No, som sa ešte <laughs> samozrejme, vidieť, samozrejme to bolo to. A to tak, tak som ma to tak začalo chytiť, keď som mala 14 rokov okay. asi. A pamätám si, že sme boli raz, uh, my sme boli v Mexiku na turnajoch a tam sme pašili taký chalan a raz sme sa tak hoteli do, stretli dole na lobby, no a to tatino došiel a hneď to zrušil. A čo, ste išli na kepičko, nie? A tatino, že <laughs> čo je? Ale teď tam došiel a proste hysterický záchvat, že tak toto v žiadnom prípade ma mm -hmm, mm -hmm. zobral hore na izbu, no a už to bolo. Už som s plačom volala mamine. Ak ste zvedaví na celý rozhovor, sledujte Markýza Plus.